som videl toto video, ste si požiadali o podrobnosti o tejto štvorkolke, ukážem vám, kde je rýchlosná páka, ako štartuje, aký má zvuk, aký to je motor a teda. Takže dneska to bude pekné video. Napísal do komentára Alex Tomko, že chce vidieť podrobnosti o tejto štvorkolke, ukážem, a keby niečo je na predaj, 1000. Takže ako som hovoril, bude to pekné video, mám tu aj kamaráta, ktorý sa skrýv. Takže ukážeme si, kde je rýchlosná páka. Rýchlosná páka je tu. Nie je to rýchlosná páka, ale nožná páka. Dozadu sa dáva jednotka, dvojka, trojka. Potom 2, 1, neutral a R-ko. Tu môžete vidieť. Je to poloautomat. Má to taký športovo ladený výfuk. No a môže maximálnou rýchlosťou 75 km za hodinu, možno aj viac. No a ten späťak som urval, nechťac, ako som ho nastavoval. Takže má to zadnú hydraulickú brzdu, prednú hydraulickú brzdy, doštičkové, to máte, tam sú druhé. Má to zadnú veľkú hydraulickú brzdu, červený strmeň, no. Takže pýtal som sa, prečo nie je to ďalkové štartovanie. Takže poradil mi ten tak nejaký Patrik Koreň, alebo nepamätám si už to presne, že musím mať zohriatý motor. Takže motor je zohriatý, vozil som sa. No, taký. Nejde to, ale taký je letný. No, nič. Dal som dole tú rampu, lebo bol som na poli, vyrovali sme zemiaky a dal som dole, lebo sa rozbialo. A furt sa mi, ešte jednu sa chcem spýtať, furt sa mi uvoľňujú zadné kolesa. Toto tu sa mi uvoľňuje, to je tá hlavná. Neviem, ako to riešiť. Na oboch stranách. Poradíte mi? Takže ešte nejaké info, má to 6 litrovú nádrž, v papieroch je písané, že 95 benzín tam má ísť, ale ja dávam 100. No a ešte si ju naštartujeme. Takže ideme na start, na štart, už mi džube. Takže dáme si zapadlovanie, displej, má nabraných 182 km. Teraz som zistil, že sa to dá meniať farby. Takže ideme na štart. Takže máme naštartovanú, má krásnych 3500 otáčok. Bola nastavená v Yamahe. Má to olejové chladenie. 150, jednoválec. Karburátor to má taký. Z tej strany vidno. Je trošku odblatá, ale to už. Takže teraz si vypneme.